Obnovenie vymazaných správ v Telegrame je možné len v niekoľkých obmedzených prípadoch. Nižšie sú uvedené metódy, ktoré vám môžu pomôcť v závislosti od toho, ako a kedy boli správy vymazané. Metóda 1. Použite možnosť vrátiť vymazanie do 5 sekúnd. Telegram má zabudovanú funkciu vrátenia akcie, ktorá sa krátko zobrazí po vymazaní chatu. Toto funguje len vtedy, ak konáte rýchlo. Najprv otvorte aplikáciu Telegram a prejdite do chatu, ktorý chcete vymazať. Potom podržte prst na chate a z možností vyberte Vymazať. Po vymazaní chatu sa v dolnej časti obrazovky zobrazí tlačidlo späť. Klepnite naspäť do 5 sekúnd, aby ste okamžite obnovili vymazaný chat. Táto metóda funguje na mobilných zariadeniach aj na počítači, ale iba v krátkom časovom okne. Metóda 2. Skontrolujte uložené správy. Ak ste si predtým preposlali správy do uložených správ, možno k nim budete mať prístup aj po vymazaní. Najprv otvorte aplikáciu Telegram na telefóne alebo počítači. Klepnite na menu s 3 vodorovnými čiarami a vyberte uložené správy. V hornej časti použite vyhľadávací panel a zadajte kľúčové slová súvisiace s vymazanou správou. Ak boli správy predtým preposlané sem, budú v tomto chate stále dostupné, aj keď boli vymazané z pôvodnej konverzácie.